nenahraditeľné ženy. Toto je vaša parketa. Tu sa žena nedá nahradiť. Nedá. Nedá sa nahradiť. Tu si nenahraditeľná. Toto s tou tužbou, keby ste stade odišli. Chcem byť dobrá matka. Matka je slnko, stred v rodine. Matka vyrába teplo domova. Keď ho mama nevyrobí, manžel uteká do krčmy, deti na ulicu. Keď matka vytvorí teplo domova, deti sa vracajú z ulice domov, manžel z roboty domov. Toto je parketa ženy. Tu je žena nenahraditeľná. Nenahraditeľná. Toto je parketa ženy. Chcem byť srdcom domácnosti, nie hlavou. Muž nie je hlavou. Prosím, Boh tak stvoril muža, keď hovorím, ide na motorke, muž má širšiu hruď. Preto sedí vpredu. Ja som stlačal spojku, keď som šiel so svojím dievčaťom po roli. Ja som pridával plyn, aj brzdil. V pravej ruke a v ľavej spojku. Podoľava idem, podoprava idem, doľava, doprava. On je normálny, to nie ja, to ona. Keď tá žena rozpráva dobre, ten muž pôjde na 95% podľa nej. Aj keď je vpredu, on pridáva plyn, on uberá plyn v tej rodine. Boh tak stvoril muža, aby on sedel vpredu. Feministky by chceli sedieť vpredu, pridávať plyn, ale keby to blato dozadu na muža a ten vietor, tak toto by chceli. Nie, ženy. Normálna žena sa pritulí vzadu na motorke za muža, ten muž ju tam cíti. Ja som ju nevidel, ale som ju cítil. Nenormálne som sa z nej tešil. Je za mnou. Bože, je za mnou. Kam chceš, pôjdem. Doľava, doprava, doľava, doprava. Ak žena hovorí dobre, ten muž pôjde podľa nej na 95%. A 5%? No to je to asi, kde sa žena mýli. Hej, povedzme, ona povie podoprava. Môže to byť. Môže byť viac, môže menej, ale ja len tak ako príklad hovorím. Teraz si predstavte, povie podoprava a on ide doľava. Ty už ma nemáš rád? A prečo? Išiel si na druhú stranu. Práve, že ťa mám rád. A prečo si išiel na druhú stranu? Tu bola olejová škvrna. Strátil by som sa. Ten muž kontroluje všetko, čo hovorí žena. A keď hovorí dobre, pôjde podľa nej na 90%. Keď hovorí zle, nepôjde. Darmo, že ona reve, plače, bucha. Po placi budeš mať zdravé plúca. Nevadí. Ja ťa mám rád. To je prejav mojej lásky. Prosím, ak medzi riadkami prečítam, najprv poviem, ten Fero ma len obmedzuje, taký obmedzený, tu mantinel. A po rokoch povie, do keľu, ten mantinel ma nielen obmedzuje, predovšetkým chráni. Bože, jak dobre, že mám Fera. Tu som doma. Vidíš, môže sa oprieť o muža. Tak toto urobil Boh. Ak my poprehadzujeme ten poriadok a potom vňukáme, že máme deti závislé, a Bože, jak to, že môj syn je závislý? Tak to je, že ty nechceš byť matka. Tak to je, že ty utekáš ako otec z rodiny. Nájdeš si milión výhovoriek, prečo nebyť v rodine. Tak toto je. Tu je prvá chyba. Príjmi program Boží. Chcem byť otcom. Áno, keď prikazujem, zakazujem, nariadzujem, aj puchnem po stole. Áno, správny muž. Nedám sa zastrašiť feministkou. Správny chlap. Prikazuje, zakazuje, nariadzuje. Ale prosím, ako? Keď prikazujem, chránim život. Keď zakazujem, chránim život. Keď prikazujem, zdokonalujem ho. Zabludí otec s 3 dcerami v lese. A je to správny chlap. Má 3 dcery, zabludí v lese a naraz zomerajú od hladu. On má jednu žemlu. Keď je egoista, zje ju sám za stromom. Keď je správny chlap, rozdeli po vojensky 1, 2, 3. Šup, šup, šup. 1, 2, 3. Tie dievča jedia žemlu. Tatko, a ty? Ticho som povedal. Tatko, a ty? Ticho som povedal. Jedia tú žemlu. Táto je správny chlap. Prikazuje? Áno. Zakazuje? Áno. Ruší prikazy? Áno. Slúži tým devčatám? Áno. Medzi riadkami si prečítali lásku. Preto ho berú toho otca. Bože, jak dobre, že on je hlava rodiny. Manželke je v noci zima. A oni sú zabludení v lese. A on zobere kabát, dá jej dolu, zakrúti ju do kabáta. A ty, Ferko, ticho. A ty, buď už ticho. A ty, buď ticho. Zakrúti ju, stiahne k sebe. Počuje tlkot jeho srdca. Ten Fero je správny chlap. Prikazuje manželke? Áno. Zakazuje? Áno. Ruší jej príkaz? Áno. Miluje ju? Áno. Prečítala si to medzi riadkami. Správny chlap. Toto nám treba chlapcov naučiť. Toto. Aby každý príkaz, zákaz bola služba manželke, dcerke, synovi, matke. A to sú správni chlapi. To sú správni chlapi. Velím. Buď som veliteľ, alebo nie som veliteľ. Buď príjmam, že som otec a naozaj velím, necukrovinky, necukrovať sa, naozaj velím. Hej, ale prosím, byť hlavou. Kým nemá ženu, hovoríš
Ani deti nehovoríš ja, ty, on. Keď máš ženu, hovoríš ty, ja, a keď máš dieťa, on, ty, ja. Ja, ty, on, ty, ja. Správny chlap. Ja, ty, on, ty, ja. Vidíš to? A to treba syna naučiť. On nespadne iba naraz píva, je to naučený. A my keď tú prevenciu, keď toto zrobíme, tak vtedy začneme rodiť a plodiť normálnych chlapov a normálne matky. Nie narkomanov, narkománky. Však, prosím, mám chlapca z vysoko postavenej rodiny. Keby som vyzradil viac, tak prídete možno na to niektorých, kto to je. Z vysoko postavenej rodiny. Hovorí, otec robí naozaj takú prácu, nechcem všetko povyzrádzať, ale dosť na to. Peňazí jak pliev. Hovorí, chcel som rozprávať s otcom, jedináčik. Ale otec povie, odpál, daj mi pokoj. Na televízor pozeral, odpál. Išiel som ku matke, daj mi pokoj, chcem si oddychnúť. Funkcionárka. A potom som začal drogovať a piť, tam ma počúvali. Otec ma nechcel počúvať, matka. A keď oni potom chceli so mnou rozprávať, ale ja nechcem. No prosím. Ale ja nechcem. Čo z toho, že majú veľa peňazí? Hovorí, farár, čo chcel, som sa si mohol pýtať. Vidíš to? Prosím, 10 Božích prikázaní. Nebojte sa, nepreberem celé. Nebojte sa. Pozrite sa sem. Jeden breh, druhý breh. Divoká rieka, keď to kreslím školákom, nakreslím v divokú rieku lavičku, jednu lavičku, druhú lavičku. Jedna so zabradlím, 10 stĺpikov, druhú bez zabradlia. Ktorú si vybereš, keď máš prejsť jednu? Normálna žena, normálny muž so zabradlím. 10 Boží prikázanie, 10 stĺpikov. Lavička, to je nutnosť, to je časný život a tam je večný. Farár stojí, otec, matka pred lavičkou, hovorí, synu, nechoď po tej druhej lavičke, po tej nikto ešte neprešiel. Nikto po nej neprešiel. 10 Boží prikázanie je zabradlie, ktoré neskáče do cesty, je vedľa cesty. Hlupák povie, zabradlie ma obmedzuje. Fúka vietor, šmiklavá lavička, ty hovoríš, obmedzuje? 10 mi pomáha. 10 mi pomáha, to povie múdry človek, veď ty chceš prejsť z tohto života do druhého. A nie doľava, doprava. Alkoholík, narkoman povie, mne farári rozkazovať nebudú, ani otec, ani matka, ide na druhú lavičku, ja som slobodný, slobodná. Áno, prvé 2 kroky. Prvý, druhý, pícha predchádza pád, pích dolu. Padneš do rieky, ktorá sa volá žiadostivosť a tá rieka končí zatratený. Ak máš ešte šancu a moc ešte sa vyhrábať von, vietor je pokušenie, tak ešte Bohu vďaka. A začíname od znova. Prvý Boží príkaz. Ja som Pán Boh tvoj, nebudeš mať iných bohov okrem mňa, aby si sa im kláňal. Nebudeš. Ak sa nechceš pokloniť mne, všemohúcemu Bohu, budeš sa musieť kláňať Božíkom a tie ťa zotročia. Izraelský národ bol vyvolený práve preto, lebo sa kláňal len jedinému Bohu. Preto vyvolený. Jedinému Bohu sa kláňal. Jedinému. Však okolité národy, jeden sa poklonil, povedzme, Molochovi, mali takú z bronzu sochu, dali tam šmykačku a vylosovali každý pol rok, vylosovali jednu matku a ona musela obetovať dieťa, rozpálili tú bronzovú sochu, matka si trhala vlasy a po šmykačke do tej sochy upiekli mäso. Vieš si to predstaviť? Alebo sa kláňali kamennému bohu, kde vyrobili z tých kameňov a tam vidíte, jak prorok ktorý to je? Eliáš. Keď tam sú, tí tancovali tam okolo toho Bála, však, okolo Bála a prosím, nadrezovali si ruky, nadrezovali si, no čo oni vedeli o tepnách? Nič, vykrvácali, mnohí sa dokali